Dobrý deň, dámy a páni, dneska vás vítam už nového videa a dneska budeme hrať Doors. No a predtým, keď začal by som vás poprosil o like a odber, by mi to veľmi pomohlo a ma tým aj podporíte. A nedávno sme vytvorili som s Darkerom YouTube kanál náš spoločný, čiže môžete sa na neho pozrieť. No a to je všetko. Keď by som chcela ešte niečo, no tak vám poviem a dodám k tomu. My musíme momentálne zbierať peniaze na Crucifix. No a dnes v podstate máme, že či to sa nám podarí vyhrať túto hru. Díky za money. OK, money. OK, nie je to zlé. Dobre, takže niektorí to speedrunnery. Jo, niektorí berú money a všetko. Neviem prečo, ale dobre. A už viem na Crucifix. Lebo už mám 205. Neviem, koľko stojí Crucifix, ale no. OK. Tak, to actually neviem, čo je. Aha, to je toto, čo som minulé s Darkerom točili video a tu je taký donut. Počkej. Hej, tu je taký donut. Keď si nevideli minulý diel, čo som točil s Darkerom Doors, no tak sa určite na neho pozrite. OK, tak toto je bol. No super. No to by sme už mali. OK, tak toto je predajno. Ešte je tu niekto naživé vôbec. Joj, tak toto ja neviem. Ja neviem taký. Ja neviem. Asi toto. Hej, dobre. No dúfam, že to... Počkej. OK. No super. To je super. Teraz tu musíme hľadať kľúčik. OK. Takže ideme hľadať. Yeah. OK, čiže konečne sme našli kľúč. No a my už môžeme ísť. Poviem pravdu. Ty kokos. O nie, tak to je zle. It's not good. To nie je dobré. Ja viem, že on pôjde. OK, tak teraz pôjde. Stopro. Ide. Kokos, tak toto bolo tesné. Oh ne. OK, tak skúsme toto. Yes, come on. OK. No jo. Dvere 21.
Tu sú skrine. A to je nič. To je zaujímavé. A tam sa hodili. ...24. Aj 24. Hej, 24. Jo, to je... Musíme teraz nájsť páčku. Pivko. To sa hodí k Sikovi. Aha. Tak to je super. My musíme ísť opačnej strany, lebo to sú... Aha. Takže tam je iba, jak sa to What? Niečo ma to prdlo. Videli ste to? A to je v podstate tu. Ha? Zapaľovač. Sa hodí. To počkať. Potrebujeme kľúč. Kľúčik. Kľúč. Kde by mal byť kľúč? To by ma zajímalo. A tu je kľúč. Ok, 26. Môžeme sa dostať do izby 26. O nie. OK. Ja už viem, čo tu následuje, ale nepáči sa mi to. To je predalina. Nie, ja viem, čo je tu. Tak to je predali. Guys, keď tu umriem, nemôžem za to. Lebo ja toto fakt. Toto tu je... Crouch. Crouch, kamo, ja to musím dať. Plus. Ja nechcem umrieť. Nechcem umrieť. To predali. Je, tam je. Kamo, mi teraz bije srdce, keby som behal v skutočnosti maratón. Poď. Ticho. Toto bolo tesné. Keď teraz umiem ma poradí. OK. Tak toto bolo tesné. Jo, musí oni spavnúť tie očiska, ale teraz sa mu nemôžem dívať, lebo teraz nemám príliš moc HP. Čiže, no nie, kamo, teraz neviem, aký to bere. Aha, OK. 41. Yes, mám zapaľovač a toto. Mať sviečku v tejto situácii, tak to je veľmi dobré. V podstate. OK, už sa blížime. OK. Ty kokos. Tak teraz som sa zľakol poriadne. OK.
OK ľudia, čiže sme pri figure. A to teraz bude začať byť hardcore. OK. Guys, ja neviem, ale tak predali. Mám to tak poviem. OK. Si robíš srandu, nie. OK, tak to sme predali. Hej, pri figure platí, aby nás je videla, že nesmieme chodiť normálne. Musíme čupieť. Potrebujeme knížky. O nie, ona ide sem. Ona išla tam. OK, tuto hodíme budík. OK. Tak teraz je to predané. Problém je, že ona sa teraz zasrala. Aha. Neviem, čo tu máme robiť. Ona ide sem! Ona ide sem, to tá predalená. Riť. Tak to je predalený, keď ma teraz zabije. Lebo to by som nechcel. Actually, ja neviem, kde je. Počujem ich kroky. Ona si pôjde hore. Pôjde tu. Nie. Išla tam. Teraz počujem prámať kroky. Actually, musím ísť rýchlo. Go, aby si nevšimla. Oh shit. OK. Takže to je predali, no. Dobre, ona ide hore ide. Ona ide hore. OK. Máme hľadať knižky X1 a 3, OK. Teraz by sa nám mali rozobraziť tie knižky. 1. OK. Počkej to. OK, takže... Nie, nemáme. To nie je dobrý znak. Potrebujeme knižky. OK, kámo, tak toto bolo actually fakt. Actually, tak to prdeli, no. Čo to prdelky ma chytí? Bo ja nechcem, aby ma chytila. Kde by mohli byť tie knižky? Ona ide tu. OK, tak to je. Ide tu. Vyšla tam. Nevíte, že rýchlo prihľadej. Ona je tu. Čakaj. Ona ide tam. OK, takže. My sa tam teraz potrebujeme dostať, alebo nie, musíme ešte tu dole prehľadať. Kým je ona tam, musíme my tu prehľadať. Čo niečo? Tu je to. Tu sa to nachádza. Ona tu ide. Prdel, on si to straží, keby to bolo jej bohatstvo.
OK, actually ja neviem. Ale niekde tam je kniha a my potom po ňu prídeme. Len teraz potrebujeme ísť hore ešte to preskúmať. OK, ona ide tam. Poď, ideme. Go. Nie. Tu je jedna. A ona ide sem. Tak to je prdel. To je druhá. OK. OK, by som teda zabral. Actually, dobre. Dvojka. OK, kam. Tu počujem. No je blízko. OK, takže zhrnieme si len. Mám, čiže to je 2. Už iba 1, 2, 3, 4 znaky. No je tam. Späť. Poď. 1. Ona ide naspäť. OK, mám X-ko. Čiže už iba 2 znaky. Nie 3 znaky. OK. Ja som len keď budem mať znaky. OK. Čiže 5, 2, 5, 0, skúsim nastipovať. Takže ešte raz. 5, 2, 5, 0, 2. Prosím, ma nezabij. 2, 5, 3. Skúsime to natypovať, lebo ja neviem. Je to tá prostá kniha. OK, nemôžem to vidieť. 5, 2, 5, 5. 5, 2, 5, 6. OK, už sa blíži. 2, 5, 7. Teraz ma chmatne povedal mňa. 2, 5, 0. Už viem, aké je to číslo. To je 9. 2, 5, 2. Poď. Ja, že to nie je ono. Musím si to ešte raz naštudovať. OK, čiže jednotku máme, to je X-ko. Máme kocku. A ešte máme až 4. A to je 0. Ja si musím všetky knihy pozískavať, no tak. No. OK. A musím ísť teraz ešte získať knižku. OK, čiže už viem kód, takže ideme na to. 5, 2, 5. Hotovo. Dobre. Takže to by sme mali. Ideme 52. OK. Čiže humans to napíše. OK. No. Ty si dal krucifix. 500. Nie, come on. Nie.
OK, no. To nič. Toto už sme videli, čiže toto už idem napred. Kúpim si toto a toto. Dám mu tip. Podávam mu veľa tipov, lebo ja neviem, čo si nejak nedá robiť. On si to naplňa furt. OK. OK, počta. OK, ideme. OK. Toto video bude mať 30 minút, čiže keď pojete 30 minút už, no tak už. Alebo viete čo? Ja sa vám ozvem, kedy budem znova pri figúre. OK, čiže keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. No a prepáčte, že som umrel, ale som umrel na blbé oči, lebo tam museli byť predsa. OK, čiže vy, že ste chceli viac takých podobných dielov, alebo by ste chceli vidieť, ako to je na konci, alebo tak, no tak dajte like a odber a napíšte mi do komentárov, akú challenge by som mal robiť. Čus!